Čaute, motrajďaci, pozdravujem vás z Košic. Práve dnes je ten deň, kedy práve na Slovensko dorazila jedna zaujímavá, horúca novinka roku 2020. Netrúfam si povedať, že či dlho očakávaná, ale rozhodne veľmi, veľmi zaujímavá a ja som neváhal ani sekundu, aby som sa prišiel na ňu pozrieť a začnem toto video trošku netradične, a to tým, že vám ju naštartujem. Budem si na to potrebovať obidve ruky. Tak. Tak, priateľa, toto je zvuk, ktorý môžeme nájsť v novom, najväčšom boxeri, aký kedy firma BMW vyrobila. To, čo je za mnou, je model R18, 1800 kubíkový, veľký boxer motor, na základe ktorého vlastne BMW postavilo takýto krásny retro bike s dizajnom rokov minulých, ktorý sa inšpiroval modelom BMW R5 z medzivojnového obdobia a my si ho teraz predstavíme a ukážeme bližšie. Základom tejto motorky pochopiteľne je tento neuveriteľný motor, tak ako sa na neho môžeme pozrieť. Ako som hovoril, inšpirácia k tomuto motoru je rozhodne BMW R5, ale v podstate z celej histórii aj nasledujúcej BMW robilo podobné krásne boxery. Máme tu veľmi čistú líniu celého bloku, aj vrátane prevodovky nie je tam vidno. Je to tá povrchová úprava, ako keby to bolo bez teda povrchovej úpravy hliník, ako sme to videli pri starých bavorákoch. K tomu je tu rozvod OHV so zdvíhacími tyčkami, ktoré sú tu pekne priznané z vrchu. A celý ten motor tvorí taký kompaktný, jednoliatý celok a tí inžinieri si dali veľmi záležať na tom, aby poschovávali všetky možné trubky, hadice a všetko mimo vlastne oči diváka a samozrejme všetku aj tú elektroniku. Ďalšia veľmi pekná vec, ktorá takisto je spojená s tým historickým, s tým pohľadom do histórie, je tento odkrytý kardanový náhon zadného kolesa. Všetko je to veľmi, veľmi typické. Objem tohto motora je 1802 kubických centimetrov, takže je to mega veľký boxer. Sú tu dva vlastne válce obrovského zdvihového objemu, takže preto aj ten jeho robustný a mohutný prejav. BMW nikdy v histórii nepostavilo väčší boxer motor, ako je tento. To najdôležitejšie, čo som zatiaľ nepovedal, sú parametre tohto motora. Tento veľký boxer poskytuje výkon 91 koní, čo na prvý pohľad nevyzerá nejako ohurujúco, ale nikoho asi neprekvapí, že toto nebude motor, ktorý sa bude chváliť koňmi, ale práve krútiacim momentom. A ten tu má hodnotu 158 Nm, neuveriteľné číslo, ale ešte podstatnejšie je to, že v otáčkach medzi 2000 a 4000 otáčok, takže úplne od spodu máte k dispozícii viac ako 150 Nm. Takáto sila je potom prenášaná cez klasickú 6-stupňovú prevodovku, ktorá je oddelená a medzi tým je tradičná suchá spojka. Na tom je zaujímavé, že tá suchá spojka má anti-hop funkciu, takže zasa vynikajúca vec. Aj v tom zmysle, že tu máme ten kardan a pri tom podradzovaní takýto veľký motor by mohol produkovať riadne blokovanie zadného kolesa. S anti-hopom by to nemalo hroziť. Čo sa týka ďalších vecí, klasický trubkový, mohutný, koliskový rám, ktorý takisto vyslovene je urobený tak, aby pripomínal tú históriu. Vzadu máme cantilever odpruženie, ktoré celá táto stavba má pripomínať vlastne pevnú tuhú stavbu, ale samozrejme to odpruženie tu je, ten centrálny tlmič je potom schovaný tu vpredu. Vpredu je to teleskopická vidlica, ale takisto typické, podobne ako na historických motocykloch, je ten teleskop schovaný v tejto veľkej trubke, takže je to viac menej utajené. Čo sa týka kolie, samozrejme sú vypletané ako inak. Vpredu je to 19-ka, 120-ka, vzadu nájdeme 16-ku a 16-ku koleso a 180-ka šírka. Čo sa týka tohto modelu, takto ako sa na ňo pozeráme, s týmito, takto ako vyzerá, je to tzv. First Edition. To znamená, že všetky tie prvé kusy, ktoré sa vyrobili, sú vlastne v tomto prevedení. Tam je napríklad tieto chromové doplnky, ktoré sú tu na. A tieto klasické výfuky a podobne. Neskôr sa plánuje s tým, respektíve BMW už teraz ponúka viac ako 500 rôznych doplnkov a dielov, ktoré vytvorilo aj s ďalšími externými firmami, známymi tunerskými. A malo by ich byť viac ako 1000. Všetko na tejto motorke sa dá veľmi ľahko vymeniť, k dispozícii je viacero sedel, je aj sedlo pre spolujazca, stupačky samozrejme, rôzne výfuky. Tieto výfuky sú tohto retro dizajnu s týmito rybými koncami, ale môžete si tam dať výfuky, aké chcete. Sedlo je možné dať aj v retro štýle, také odpružené, jednodielne, tých možností je veľa.
Rôzne tieto doplnky sú ľahko demontovateľné, vrátane týchto krytov a napríklad aj tohto predného krytu, za nimi sa nenachádza olej, takže si to viete ľahko tunovať. Samozrejmosťou je viacero rôznych prevedení. Riadidiel, vysoké, všelijaké, takže táto motorka je pripravená na to, aby sa vyslovene customizovala, aby si každý z nej spravil takú, akú vyžaduje. Čo sa týka elektroniky, je to tu klasika, sú tu tripalivové mapy. Veľmi dobre to vymysleli, pretože im dali dobré názvy. Okrem typického Rainu, tu dali ďalšie dve palivové mapy, ktoré nazvali Rock a Roll. Takže na tejto motorke budete pravdepodobne zažívať rock and roll. Je tu ďalej trakčná kontrola, ktorá je vypínateľná. Samozrejme, LED osvetlenie vzadu je integrované, aj brzdové, aj normálne svetlá vlastne do týchto kvázi smeroviek. Plus sú to samozrejme, má to aj funkciu smeroviek, takže je to v týchto dvoch súčastiach integrované všetko. V stredu nájdeme ledkové svetlo aj s denným svietením. Môžete sa na neho pozrieť, ako vyzerá zaujímavo. V priplatkovej výbave sa dá nájsť aj svetlo s prisvetcovaním do zákrut. A teraz vám ukážem ešte jednu priplatkovú výbavu. Dá sa dokúpiť aj Hill Hold Control, ale o tom teraz hovoriť nebudem, ale musím si to kvôli tomu naštartovať. Môžete si všimnúť, že motorka má fakt slušné vibrácie. Je to fajn, že si s tým nedali nejaký extra záležať, aby vyhladili ten chod motora do úplne zamatového, jemného. Je tu aj ten klopivý moment toho motora, keď pridáte plyn. A to, čo vám idem ukázať, je ďalšia priplatková výbava, na ktorú slúži tento prepínač tu dole, ktorý takto otočíte a stlačením štartera máme elektronickú spiatočku, ktorá sa pre motorku, ktorá váži 365 kg, plne natankovaná, plne pripravená na jazdu aj s plnou 16-litrovou nádržou, teda je hmotnosť 365 kg, tak táto elektronická spiatočka sa vám fakt zíde. Ešte raz opakujem, je to doplnková výbava. Keď som sa pred pár rokmi dopočul také šumy, že Bavorák chystá Cruisera, tak som si myslel, že to bude niečo ako C-čko, ktoré bolo predtým, ktoré sme mohli vidieť v tom filme o Bondovi a podobne, že vlastne okolo existujúceho Boxera niečo postavili. Vtedy som vôbec netušil, že Bavorák pripraví takúto vec. Nie je to podľa mňa len Cruiser, ale je to krásne retro, perfektne spravená motorka s neskutočným motorom a naživo si myslím, že ohúri ešte viac ako na akýchkoľvek fotkách. Momentálne nemám možnosť sa ísť na ňom odviesť, pretože tá motorka len dnes prišla a sotva je pripravená na to, aby sa dala naštartovať a nie je to ešte predvádzací kus, ale ak všetko pôjde tak, ako má, tak sa veľmi skoro môžete tešiť na to, že si na tejto motorke zajazdím a prinesem vám plnohodnotný aj jazdný test. Na dnes by som chcel poďakovať firme Kamoto Bavaria tu z Košic, že mi umožnili sem prísť a že mi umožnili natočiť aspoň toto video o tejto nádhernej mašine, že som si mohol vyskúšať aspoň, aké to je ju naštartovať a počuť vlastne ten zvuk, vyskúšať si tú spiatočku a predviesť vám aspoň v tejto krátkej a rýchlej forme túto motorku. Takže ešte raz ďakujem Kamoto Košice, samozrejme tak ako vždycky vám, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad.sk a vidíme sa pri ďalších videách. Verím, že ešte tohto roku a ešte v sedle tejto motorky. Tak sa majte pekne, pozdravia z Avia, čauko.